Pani Mudra je doslovne ikonou slovenského krasokorčuľovania, ktorá naozaj reprezentuje to najväčšie, najsilnejšie, najznámejšie, čo sme na Slovensku za posledných 50 rokov mali. Mnoho dnešných trénerov pritiahla ku korčuľovaniu, v podstate ona a jej systematická práca a jej výsledky. Bývali sme na jednej ulici s pani Hildou Mudrou. Ona mala malé deti, ja som ich opatrovala, takže vznikol taký dobrý vzťah. A potom raz ma zobrala na exhibíciu krasokorčuliarov a dala mi otázku, či by som tiež tak nechcela korčuľovať. No a vtedy som zahájila korčuľovanie.